Tým roky vás víta pri Forexovom výhľade. Dnes máme 4. júla. Bude 4. júl dôležitý. Napriek tomu, že v Amerike je sviatok, oslavujú deň nezávislosti, vieme, že dnes zaseda ECB, zaseda Bank of England a môže to mať vplyv na meny. Samozrejme nemusí, pretože môžeme vidieť dovolenkový mód aj pri centrálnych bankách. Takže uvidíme, čo sa stane a čo nie. V každom prípade poďme na to po upozorenie o tom, že veci, ktoré si hovoríme, sú rizikové. No a to, čo vlastne vidíme za posledné hodiny, je to, že aj napriek tomu, že sme videli pokles ešte prednedávnom, to znamená včera, počas včerajšieho rána, práve na základe paniky na trhu z toho, čo sa dialo v Grécku, Portugalsku, Egypte a tak ďalej. Včera ten silný odraz naznačuje dohora to, že stále sa bíci nevzdávajú a stále sú aktívni. Oveľa viac to je vidno na akciách ako na eure, avšak stále platí jednoducho, že ten trend aspoň na eure je klesajúci, na britskej libre tiež, na austrálskom dolare rovnako, avšak tie náznaky o možných odrazov sú stále prítomné. Uvidíme, ako dlho to bude pokračovať, poďme sa pozrieť na to, ako vyzerajú dané meny jednotlivo a potom si rozoberieme situáciu s centrálnymi bankami. Poďme teda na eurodolár, kde vlastne vidíme to, že máme graf eurodolára, denný graf, a to práve to, že včera ráno sa euro odrazilo od svojho supportu na dennom grafe práve na úrovni 1,2920. Takže táto úroveň bola veľmi silná z technického hľadiska, vidíme, že zafungovala veľmi, veľmi dobre, jednoducho máme odraz dohora takmer o 100 bodov od tých raných minim. Otázka je, čo s eurom ďalej, pretože ten výpredaj, ktorý sme mali práve z úrovne 1,34 až sem, ukazuje to, že euro asi nemá nejaký veľký potenciál rásť. Tých výpredajov sme však videli viacero aj počas predchádzajúceho mesiaca, to znamená počas mája, rovnako teraz počas júna, a samozrejme ten najväčší výpredaj bol počas januára a februára. Ukazuje to len to, že každý väčší rast eura je vypredávaný, avšak zatiaľ euro nechce klesať. Avšak táto trendová línia je kľúčová pre euro, pretože ak bude prelomená, práve pomocou nej sa otvorí priestor pre väčší pokles eura, ktorý práve že môže ukázať to, že tieto vypredaje neboli náhodné a jednoducho ten trend pre euro je smerom do dola. Takže myslím, že tri veľké výpredaje za posledného pol roka naznačujú to, že potenciál je tu, avšak práve tento odraz dohora môže byť znamením toho, že ešte môžeme vidieť korekciu, ktorá by teoreticky mohla prísť až k úrovni 31,80. Tam vidíme, že tam máme silnú rezistenciu a práve odtiaľ by bolo zaujímavé vstúpiť do krátkych strategických pozícií na eure, pretože je to úroveň, ktorá možno bola prekonaná nakrátko v máji, ale skutočne iba nakrátko, a ten výpredaj ukázal, že euro nemá silu udržať sa na touto úrovni. Takže 31,80 veľmi, veľmi kľúčová rezistencia pre euro, dovtedy tam môžeme vidieť odraz a uvidíme, či ho prinesie Draghi alebo nie. Ako nám si dáme kratší graf, tak vidíme, že ten potenciál odrazu eura sa tu tvoril už nejaký ten čas, ale zatiaľ bol stále neúspešný. Vidíme stále nižšie a nižšie dna, neschopnosť vytvoriť nový vrchol, a práve preto by asi bola na mieste trpezlivosť a počkať s prelomením nad práve predchádzajúce vrcholy, to znamená na úrovni 1,380, pokiaľ teda chceme ísť do longov, ale vieme, že ten potenciál nie je veľký, jednoducho tu by niekde aj tak mohol skončiť, aspoň sa týka tej avizovanej rezistencie. Práve preto sú nákupy trošku na euro problematické, ale vidíme, že aj napriek tomu si euro naďalej sa snaží tvoriť si supportnú úroveň. Ten včerajší prepad bol dobre skúpený, opäť sme tam v podstate, kde sme boli predtým. Vidíme práve tieto dve dna na úrovni 1,30 a momentálne sa tam buduje ďalšie. To znamená, že tvorí sa potenciál na to, aby euro mohlo ísť dohora, možno práve od tých avizovaných 180-200 bodov. No a tento potenciál uvidíme, či potvrdí alebo nepotvrdí Draghi, pretože vieme, že Draghi je dnes kľúčová postava a bude na rozdiel od Carneyho, ktorý by nemal povedať toho veľa, bude pravdepodobne musieť prísť s niečím, pretože reakcia na oznámenie QE taperingu zo strany Fedu je
pre euro negatívna a môže byť ešte negatívnejšia. Pretože v Európe vieme, že máme vyššie úrokové sadzby, v Európe vieme, že máme problém s financovaním bank a vraj preto aj mnoho analytikov teraz prichádza s tým, že centrálna banka by mohla spraviť nejakú veľkú zmenu. Napríklad by mohli spraviť to, že by nehovorili iba to, že výhľad je akomodatívny, to znamená prispôsobivý tomu, čo sa deje, ale možno by mohli prísť nejakou dlhodobejšou víziou ich politiky. Je to to, čo spravil Fed a podarilo sa mu pomocou toho znížiť dlhodobé úrokové sadzby. Európa zatiaľ s tým neprišla a Draghi zatiaľ veľmi váha, či s takým niečím prísť alebo nie. Bol by to vážne veľké rozhodnutie, pokiaľ by Európska centrálna banka povedala, že nebudú sa pozerať iba na súčasnú situáciu, ale budú sa snažiť mať aj nejaké predvídanie do budúcna toho, ako sa bude politika vyvíjať. Takže to je ten veľký rozdiel medzi ECB a Fedom a mnoho komentátorov hovorí, že práve ECBčka by takémuto niečomu mohla čoskoro prísť. Na druhej strane tiež hovoria o tom, že by ECB mohla zopakovať QE po spôsob Fedu. To znamená, že by ECB mohla prísť kvantitatívnym uvoľňovaním a to tak, že by nakupovala všetky dlhopisy krajín eurozóny v rovnako. To znamená, že podľa zastúpenia týchto krajín v eurozóne. No a tým pádom by nepodporovala špeciálne žiadne dlhopisy ako Taliansko, Španielsko a jednoducho podporovali plošne dlhopisy všetkých krajín. No a tým by mohla vytvoriť možno zaujímavý precedens s tým, že by dokázala aj v podmienkach Európy aplikovať kvantitatívne uvoľňovanie. Avšak takéto niečo je podľa mňa veľmi, veľmi nepravdepodobné, pretože ukázalo sa, že Fed bude mať veľké problémy s QE taperingom a samozrejme tým, že budeme nakupovať dlhopisy je pekná vec, ale čo s tým ďalej? To znamená, že je to vec, ktorá hrozí potenciálnymi problémami, pokiaľ by mohla prerásť do nejakých väčších nákupov, ako spravil Fed. Ako sa toho zbavovať? To bude tá kľúčová otázka, ako spraviť exit z QE. Takže Európa je konzervatívna a hlavne máme v Nemecku voľby. Pred nemeckými voľbami ja si nemyslím, že existuje nejaká pravdepodobnosť pre zmenu politiky ECB. A takže tieto očakávania, ktoré momentálne sú, že by mohli v podstate spraviť slovník holubičí, to znamená, že by Draghi prišiel s nejakými možnosťami pomoci Európe, eurozóne, sa mi zdá veľmi, veľmi nepravdepodobný. No a tým, pokiaľ by Draghi sklamal a nepovedal by nič zaujímavé, to znamená žiadne QE, žiadny forward guidance, žiadne možno depozitné sadzby negatívne a tak ďalej, pokiaľ by iba udržal náladu v tom, že rozmýšľajú o viacerých alternatívach, nič nie je isté, to čo hovorili naposledy, mohlo by to mať na euro naopak pozitívny vplyv. To znamená, trh momentálne očakáva, že Draghi s niečím príde, pokiaľ nepríde Draghi na svojej tlačovej konferencii o 14.30, môže to priniesť rast eura. Takže pozor na to, ja si myslím, že aj to budovanie tohto supportu okolo úrovne 1.30 naznačuje to, že môžeme vidieť odraz eura na úrovne vyššie. Dajme si tu fundamentálne správy, ako vyzerá i objednávky na eurodolár. Ono ich pravdepodobne asi nebude dnes nejako veľa, ale ja si myslím, že ten potenciál tam je. Včera sme videli veľmi slušné bidovanie eura okolo práve danej úrovne, technickej úrovne 1,2920. Momentálne vidíme, že práve tam sa nachádza veľmi, veľmi silný dopyt. Takže 1,29, 1,2930, pokiaľ sme videli pokles, je tam veľmi silný dopyt. Naopak, silné ofere sú na úrovni 30-40, to je už v podstate veľmi skoro, a 30, 70, 80, čo je tiež v podstate iba chvíľu nad nami. Ak sa pozrieme na market deltu, tak tu vidíme na eurodolári to, že skutočne euro zatiaľ zastalo na veľmi dôležitom klasteri úrovni 1,3040. Je to úroveň, ktorá je veľmi, veľmi silná. A práve preto sme odtiaľ videli celkom slušný výpredaj a sme nižšie, ale vidíme, že zatiaľ sa nedokážeme nejak veľmi, veľmi prepadnúť práve s očakávaniami toho, čo spraví Draghi. Hovorím ešte raz, pokiaľ by Draghi nepovedal nič prekvapujúce, nepovedal by žiadne holubičie slova, dokázalo by to mať na euro možno aj pozitívny vplyv, pretože tým pádom by sa ukázalo, že centrálna banka je relatívne konzervatívna, nemenej sa púšťa do nejakých extrémnych manipulácií trhu, extrémnej monetárnej politiky a tým pádom môžeme vidieť odraz dohora Európy mohlo byť hodnotnejšie ako americký dolár, aspoň teda na chvíľu, možno práve k tej úrovni 1,3080, o ktorej sme rozprávali. Takže
Potenciál tu je, aby euro išlo obiemo smermi, pre ten pokles hovorí dlhodobý trend, ktorý tu máme. Máme tu samozrejme, sme pod trendovou líniou, sme pod point of control, ale pokiaľ dragy prekvapí, respektíve neprekvapí, tak môžeme ísť na úrovne vyššie. Čo sa týka britskej libry, tak tam je situácia ešte o niečo jednoduchšia, pretože momentálne na britskej libre, dajme si tu niekde britskú libru, vidíme celkom volatilné obchodovanie, hlavne to uvidíme na dennom grafe, kde tie pohyby sú skutočne bláznivé, ale v podstate vidíme to aj tu, skutočne veľmi dramatické pohyby, najprv na konci mája k úrovni 1,56, pokles k 1,50, opäť naraz k 1,57 a opäť pokles niekde k 1,52. Takže veľmi veľké a prudké pohyby, ktoré ukazujú to, že obchodníci nevedia, čo spraví Carney, a práve preto trh je volatilný. A preto si myslím, že pokiaľ Carney nebude chcieť podporovať túto volatilitu, tak bude dnes veľmi opatrný a nespraví nič. To znamená, že len pôjde v rámci toho, čo momentálne je, to znamená, ponechá kvantitatívne uvoľňovanie na úrovni 375 miliárd, ponechá úrokové sadzby na úrovni nezmenenej, no a tým pádom neuvidíme žiadnu veľkú reakciu, pretože Carney by mohol byť opatrný, kým si vôbec trh zvykne na to, že je šéfom Bank of England, pretože očakávajú sa od neho veci, kedy by mohol veľmi výrazne oslabiť libru. To by však mohlo prísť už v auguste, pretože 7. augusta máme prvý inflačný report a tam by mohol Carney už prezentovať svoje názory. Zatiaľ si myslíme, že bude pomerne stabilný a nebude chcieť spôsobovať nejaké veľké pohyby, takže dnes od Bank of England o 1 nečakáme vôbec nič. Čo sa týka amerického dolára, tak vráťme sa ešte k tomu, pretože ja som hovoril o tom, že Draghi by mohol relatívne podporiť euro, ale vidíme, že euro má problém, je pod point of control, je pod silným klasterom, je v negatívnom trende. No a zdá sa, že aj dolár by mohol začať opäť posilňovať, práve pri tom, ako včera dlhopisy vzrástli na úroveň 127, sme si to ukazovali viackrát na dennom grafe, ale dnes opäť klesajú. Jednoducho, toto je tá úroveň, ktorá je pre dlhopisy podstatná ako rezistencia 127. Sú to minima od roku 2011, tie boli prelomené, opäť sme ich otestovali a je šanca, že dlhopisy budú klesať. Ako náhle budú vypredávané americké dlhopisy, mali by ísť aj akcie dole, mali by, samozrejme, ale mali by aj posilňovať americký dolár. Vidíme, že práve toto, ten vypredávaný dlhopis sa viazal s silným dolárom. Takže ak sa dlhopisy opäť pustia do poklesu, do väčšieho poklesu, americký dolár by mal byť silnejší a práve preto sa stále zdá, že jednoducho ten trend, ktorý je v prospech amerického dolára, by mal pokračovať. Takže nie je to iba situácia na austrálskom dolári, ktorá je veľmi negatívna, ale je to situácia aj na eure, ktoré je, vidíme aj z tohto hľadiska, z technického hľadiska, stále na zaujímavé úrovni na short s potenciálom väčšieho poklesu. Prekvapenie by však mohol priniesť až Draghi. Tu vidíme britskú libru, ktorá sa snaží dostať vyššie, po tom veľkom výpredaji jednoducho snaha o stabilitu je. Sme tu na point of control, sme tu na zaujímavej úrovni na nákup britskej libry dohora. Stále však ten trend je relatívne negatívny a takéto niečo ešte sa ťažko dá hodnotiť na to, že je to super príležitosť na nákup. Naopak, je to úroveň, ktorá špekulatívne môže byť zaujímavá na nákup, ale stále si myslím, že príliš predčasná pre nejaké veľké nákupy. Austrálsky dolár, ten jednoznačne ukazuje to, že sa stále obchodujeme pod dôležitými úrovňami. Tá momentálna dôležitá úroveň je 0,9291,80 na septembrovej futures, kde vidíme tú dôležitú rezistenciu, pokiaľ sme pod ňou, výhľad aj naďalej klesajúci. No a ten klesajúci výhľad na austrálskom doláre skutočne môže byť obrovský. Ako náhle si dáme denný graf, tak vidíme, že tu nemáme v podstate žiadnu väčšiu rezistenciu a klesať môžeme až k úrovni 0,8, to znamená ďalších 11 veľkých figúr z technického hľadiska. Vôbec v tom nie je absolútne žiadny problém. Zatiaľ sme spravili od prelomenia tejto kľúčovej úrovne celkom slušný pohyb do dola. Takže toľko od nás k Forexu. Jednoducho zhrniem to, dnes budeme mať dôležité dáta, z Bank of England sa však sotva niečo očakáva, z ECB ja si tiež myslím, že Draghi ničím neprekvapí, prvotná reakcia eura môže byť dohora, ale ako vidíme aj na silných oferoch, euro môže byť vypredané už veľmi skoro.
Tá kľúčová úroveň je 31,80, naopak na úrovni 29 vidíme silné bidy, to znamená, že euro sa môže do zajtra do NFPčka obchodovať práve v tom danom pásme, to znamená pásmo 1,29 až 1,31 v tomto pásme, 200-bodovom pásme, môžeme vidieť osciláciu do zajtra a možno NFP nám povedia potom oveľa, oveľa viac. Takže žiadne veľké prekvapenia by som dnes nečakal, uvidíme, čo sa udeje práve o 14:30. Zatiaľ sa máte pekne, do počutia.